Minulý štvrtok sa po prvýkrát v tomto roku stretli mestskí zákonodarcovia na v poradí 12. rokovaní mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období. Na programe mali celkovo 20 bodov a rokovanie trvalo takmer 3,5 hodiny. V bode nakladanie s majetkom mesta boli dvom žiadateľom schválené predaje pozemkov v blízkostiach ich nehnuteľnosti v Levodskej doline. Na predaj formou verejnoobchodnej súťaže bol po druhýkrát ponúknutý bytový dom vo vlastníctve mesta na Kláštorskej ulici 543 za minimálnu cenu 170 000 eur. Vzhľadom na opakovaný predaj bola táto suma oproti znaleckému posudku znížená o 28 000 eur. Poslanci tiež schválili predaj pozemkov zatiaľ ornej pôdy v majetku mesta formou verejnej obchodnej súťaže v časti Levodskej lúky s celkovou výmerou takmer 11 500 m štvorcových za jednotkovú cenu 20 eur za meter štvorcový. Na tejto ploche sa v budúcnosti počíta s výstavbou rodinných domov či bytového domu do 4 podlaží. V hnedej priemyselnej zóne bol za 3 eurá na meter štvorcový a rok schválený prenájom plochy s výmerou 2000 m štvorcových spoločnosti K-Max, ktorá má zámer na tomto pozemku realizovať výstavbu výrobno-skladovej haly s rozlohou 300 m štvorcových. Žiadateľ deklaruje, že do 5 rokov od spustenia plnej prevádzky by to malo vzniknúť do 10 pracovných miest. V rámci tohto bodu rokovania informovalo vedenie mesta poslancov o tom, že projekt relaxačno-oddychovej zóny Lidl Čistinka bude stáť na inom mieste, než aké bolo pôvodne plánované. No a tomuto bodu rokovania bude venovaná samostatná reportáž už o chvíľu. Schválená bola tiež prvá zmena rozpočtu pre tento rok, v rámci ktorej došlo k navýšeniu čerpania úveru o ďalších viac než 4 milióna eur. Finančné prostriedky z neho sa plánujú využiť na rekonštrukciu Červeného domu na námestí majstra Pavla číslo 47 vedľa základnej umeleckej školy. Na dnešnú dobu, a hovorím pri tých pozime, si myslím dosť veľa nečakaných výdavkov, tá suma tých 430 000 eur vlastných zdrojov, čo teraz schvaľujeme v rámci dlhodobého úveru, a ten vlastne prínos tej investície a tá návratnosť, ktorá je do budúca neistá, sa mi to zdá dosť privysoká suma. Žijeme v takom meste, v akom žijeme, ktoré je zapísané do svetového zoznamu dedičstva UNESCO. Objekt číslo 47 a objekt číslo 43 a 28 sú posledné objekty, ktoré sú vo vlastníctve mesta na námestí majstra Pavla. Pokiaľ padne poslanecký návrh, že ideme predať 47, ľudne to odsúhlasujte a ponúkneme, keď ju niekto kúpi, hej. Som zvedavý, kto ju zrekonštruuje potom, hej. Plus táto investícia dáva zmysel aj z úplne racionálneho hľadiska, pretože ak chceme pohnúť napríklad s budovou kina, ak chceme pohnúť s budovou na majstra Pavla 28, tak v prvom rade musíme mať zrekonštruovanú inú mestskú budovu, do ktorej môžeme tieto kapacity umiestniť, a v zmysle projektu je to práve budova na námestí 47. Ten projekt má svoj zmysel pre mesto Levoču a treba si ho zachovať, lebo do budúcna si neviem predstaviť verejné vecka. Áno, sú dneska súčasťou kina. Informačná kancelária je súčasťou kina. Chceme to centralizovať v centre mesta a bude to najlepšie riešenie pre toto mesto. Toto je snad jediný objekt, ktorý by sme si mali do budúcna zachovať. Celú diskusiu poslancov k tomuto bodu si môžete pozrieť vo videozázname z mestského zastupiteľstva, ktorý je dostupný na webovom sídle i facebookovom profile mesta Levoča. Zelenú dostali dotácie z rozpočtu mesta vo výške 4000 eur pre Slovenské národné múzeum Spišské múzeum v Levoči na realizáciu publikácie projektu Levoča 1240 až 1400. Taktiež bolo schválené pridelenie dotácií z rozpočtu mesta pre športové kluby na prenájom športovísk vo vlastníctve mesta, futbalového štadióna a športovej haly. Pre futbalový klub vo výške 35 000 eur, pre hádzanársky 5 000 eur, basketbalový 13 000 eur a florbalový klub 14 000 eur. Na rozvoj športovísk, konkrétne rekonštrukciu ihriska pri základnej škole na ulici Gašpara Hajna, poslanci schválili predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku z fondu na podporu športu v celkovej sume viac než 460 000 eur, pričom spolúčasť mesta by v tomto prípade mala byť minimálne 30% z celkovej sumy oprávnených výdavkov. Poslanci tiež schválili predloženie projektov v rámci výzvy vyhlásenej Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky na odstránenie havarijných stavov v troch častiach hradobného opevnenia. Pri Menhardskej bráne smerom ku klasicistickému pavilónu v úseku od bašty po dom 649 a v rovnakom úseku aj na odstránenie havarijného stavu parkánového múru. V prípade úspešného výsledku sa bude mesto na tejto rekonštrukcii spolupodieľať sumou takmer 25 000 eur. Ďalším projektom, ktorému dali poslanci zelenú, by mala byť rekonštrukcia sociálnych zariadení v mestskom divadle za
účelom ich bezbariérovosti, a to prostredníctvom dotácie z rozpočtu PSK. V rámci sumarizácie činnosti v minulom roku bola poslancom predložená správa o činnosti mestskej polície a tiež správa o výsledkoch kontrolnej činnosti za celý uplynulý rok 2023. A napokon si poslanci v doplnenom bode vypočuli aj správu komisára pre deti k možnému porušeniu práv dieťaťa. Celý priebeh rokovania tohto mestského zastupiteľstva, ktoré bolo vysielané naživo, si môžete zo záznamu pozrieť na webovom sídle a facebookovom profile mesta.